Majster sveta v boxe. Ako si si to všimol, že tvoj tato je slávny? Hovoril mi o tom. A jeho strážny aniel. Schudla som 5 kg, 7 som pribral, lebo už som bola chudá, tak ideme zase papať. O svojich každodenných zápasoch. Nechápem noci, ja to nepočujem. Čau, Luisa. V stredu o 21.35 na Jojke.